V našom televíznom štúdiu vítam chalanov z rockovej skupiny Spark. Vítajte, chalani. Dobrý večer. Čo skupina Spark pripravuje do najbližšej budúcnosti? No, naša skupina Spark pripravuje 26.12. rokový koncert vianočný, ktorý sa uskutoční 26.12. v starom kine Slovenského Dvábu. Skupina Spark je ale v inom zložení ako pred rokom. Kto tam teraz hrá? No, tak ja by som chcel predstaviť kapelu. Je úplne v inom zložení. My s bratom sme zostali ako vždy, lebo je známe, že o kapele Spark, že sa menia členovia. Takže chcel by som predstaviť, začnem od bubeníka. Na bicí nám búcha nový bubeník a lepší než predtým, čo sme mali. Volá sa Zden Lenhardt. Basovú gitaru hraje staronový basák, ktorého ľudia mohli vidieť už na koncerte poslednom, ako sme hrali v Kunove. No a ako sa volá? Peťo Regoš. No a ja spievam už iba a brat hraje stále gitaru a toto všetko sme doplnili ešte jednou gitarou, na ktorú hrá Miro Iška. Nové zloženie bude aj nový repertoár? Áno, pripravujeme, vlastne už máme pripravené skladby na demo, ktoré chystáme asi na budúci rok. Bude tam asi 12 skladieb. Ešte nevieme, ako sa to bude volať, ale ohľadne toho koncertu, aké pesničky tam budeme hrať, budú tam aj nové skladby, všetky tieto skladby nové a zahrajeme tam aj staré veci z predchozího albumu. Pred nakrúcaním ste spomínali, že tam na koncerte budete mať aj nejakých hostov. Kto to bude? No áno, samozrejme, máme pozvaného jedného hostia, je to z Českej republiky. Je to kvalitná metalová skupina Flát. Takže všetkým priaznicom skupiny Spark, ktorí chcú vidieť, pripomíname, že ich môžu vidieť 26. decembra v starom kine o 19. hodine.